ďakovať aj za naše dievčatá. A prosíme našou túžbou, aby ťa spoznávali neprestajne ako Boha, ktorý je skutočne živý. Tak ťa prosíme, Duchu Boží, aby si ich Ty viedol, aby si sa ich Ty dotýkal. Thank you.
Takže dobré ráno prajem všetkým, ktorí ste spolu s nami pri sérii, kde preberáme 13 bodov k tomu, aby náš život mohol byť skutočne v plnosti, v autorite, v sláve, v radosti a tak ďalej a tak ďalej. Som veľmi vďačný za každého jedného z vás, ktorý sa snažíte alebo máte túžbu proste zmeniť vo svojom živote, zmeniť tie veci, o ktorých viete, že nie sú tak, ako vám všetci hovoria. Viete, a čím ďalej ideme, tak ja si stále viac a viac uvedomujem, že veľa vecí v cirkvi nie je tak, ako by mala byť a to ma robí takým možno horlivým niekedy a s túžbou hľadám dôvody, ako sa dostať späť k tým veciam, ktoré nám Boh dal a my sme ich ako cirkev stratili. Potrebujeme sa k tomu navrátiť, pretože ja viem, že môj Boh je veľký Boh. Ja viem, že to je boj. Viem, že to je boj, pretože musíte si uvedomiť a my všetci si musíme uvedomiť, že náš boj nie je proti telu krvi, ale proti kniežatstvám, mocnostiam je písané. A to naozaj nie je sranda, to nie je hra, je to mocnosť, alebo sú to mocnosti, ktoré majú pre nás veľakrát nepredstaviteľnú silu, moc a tak ďalej. A my samozrejme môžeme bojovať iba v duchu a v pravde a môžeme bojovať iba vtedy, keď si uvedomíme, že v tomto boji nie sme sami, ale že stojíme na strane kráľa, že stojíme na strane Pána Ježiša Krista a že boj nie je náš, ale že boj je Boží boj a my sme iba vďaka milosti Božej proste na tej správnej strane a Boh nás môže používať, Boh nás môže viesť a to je skutočne veľká milosť, ale poďme v úvode sa modliť, aby naozaj sme mohli prijať zjavenie, aby sme mohli prijať inšpiráciu z neba. Tak Oče, my ťa prosíme o to, aby si k nám hovoril. My vyznávame, že sme ľudia, ktorí proste bez teba sa stratíme. Bez teba zablúdime, bez teba náš život nemá význam a už vôbec nie naše kresťanstvo a už vôbec nie naše evanjelium, Pane, pretože evanjelium človeka nie je to evanjelium, ktoré zasľubuje život večný. Evanjelium človeka je proste iba náuka, ktorá nemá žiadnu moc a žiadny význam, Oče. Tak ťa prosím, pomôž nám aj dnešný deň stáť naozaj na tomto mieste, stáť hľadajúc Tvoju tvár, Oče. My vyznávame, že potrebujeme Tvoje odpustenie, potrebujeme sa navrátiť k tým veciam, potrebujeme spraviť pokánie zo všetkého, čo sme vykonali v minulosti ako ľudia, ako národ, ako jednotlivec, Pane. Pomôž nám v tom, aby sme sa mohli navrátiť všetci k prvej láske, aby sme sa mohli navrátiť k tým veciam, ktoré vlastne spôsobili to, že sme uverili v Teba ako v Krista a povedali sme, už nikdy späť, Bože. Haleluja. Amen. Takže, tak ako sme hovorili v prvej sérii, ktorá bola nazvaná Svetlom sveta, tak verím, že si spomínate o dôležitých bodoch, ktoré sme sa naučili v prvej a v druhej sérii. Druhá séria bola Chodíme vierou, nie videním. Ak ste tieto série nevideli, tak samozrejme máte tie videá na YouTube, takže kľudne si to môžete ešte raz pozrieť a skúste. Viete, ja vôbec nehovorím to, že ja to viem najlepšie, že ja viem všetko. Ja len sa snažím nájsť niečo, čo spôsobí, že proste budeme späť pri Bohu, pretože keď čítame Bibliu, tak Biblia nehovorí o tom, že kráľovstvo Božie je suché, bez moci, plné pokrytectva, klamstva, lži, ale Biblia hovorí úplne iné veci. Áno, na jednom mieste spomína suché kosti. Vieme, že to je v Ezechielovi, ale tam potom prichádza vlastne proroctvo z neba a to prorocké slovo spôsobuje to, že vlastne z tých kostí povstáva mocná armáda Božia.
Viete, ja verím, že práve toto je čas, keď si potrebujeme uvedomiť, že áno, a potrebujeme si hlavne priznať. Viete, pretože ja veľakrát vidím, že my cirkev sa tvárime, že všetko je v poriadku, ale pritom to vôbec v poriadku nie je. Viete, čo nie je v poriadku? Nie je v poriadku to, že sa stretneme bratia, sestry a naše rozhovory vôbec nie sú o viere, vôbec nie sú o tom, aký je Boh úžasný a čo všetko zažívame, aké nádherné divy, zázraky, aké spasenia ľudí vidíme a svedectvá proste druhých ľudí. Ale naše stretnutia sú o tom, že rozprávame, ako je všetko zlé, že ohovárame brat brata, ohovárame cirkvi, ohovárame aktivity, ktoré sú, a toto nie je to, čo má robiť Duch Boží, ktorý je v nás. Takže preto ja verím, že cirkev je proste niekde, kde vôbec nemá byť, a my potrebujeme naozaj spraviť pokánie a potrebujeme sa navrátiť nielen ako jednotlivci, ale potrebujeme sa navrátiť ako cirkev, ako Boží ľud sa potrebujeme navrátiť späť k Bohu. A ešte raz opakujem, ja nemám nejaký super recept, ja jediné, čo robím, tak sa snažím hľadať, snažím sa proste ísť nejako dopredu, snažím sa spraviť niečo, čo proste spôsobí to, že tie veci, o ktorých hovorím, že spôsobia, že aj vo vás sa zobudí ten duch, ktorý bude túžiť po Božích veciach. Haleluja. Dobre, takže dnes budeme preberať tretí bod a tretí bod je nazvaný, alebo budeme rozprávať o tom, že všetko okrem Boha raz pominie. Všetko okrem Boha má začiatok aj koniec. Jediný Boh je bez začiatku a bez konca. Všetko ostatné stvorenstvo má začiatok aj koniec. A naozaj iba tie Božie veci môžu vytrvať až do konca. A prečo máme v pozadí, vlastne vidíte, že máme hrobku a cintorín, pretože chcem, aby sme si uvedomili, bratia a sestry, že dnes môžeme sa tváriť, že sme junáci, že sme frajeri a že sme niečo dokázali, ale všetci si musíme uvedomiť, že jedného dňa sa dostaneme na to miesto, že sa dostaneme proste do prachu, pretože aj z prachu sme a navrátime sa do zeme proste a potrebujeme si uvedomiť, že na to, aby sme skutočne trávili večnosť s Bohom, tak potrebujeme mať skutočné obecenstvo s Bohom a nie náboženstvo, ktoré dnes cirkev v tomto svete prináša. Viete, a ja nehovorím, že ešte raz, že ja som nejaký špeciálny borec, ale ja sa snažím a ja to chcem zmeniť. Ja to chcem zmeniť, my takisto, zbor v Pšerove, my potrebujeme zmenu, my potrebujeme, aby prišlo pokánie, aby prišlo prebudenie, aby prišli nové veci, aby sa navrátili proste dáry do cirkvi a všetky tie veci, o ktorých hovorí slovo Božie. Ale môžeme ísť hneď v úvode do prvého listu Petrovho a budeme čítať hneď v prvej kapitole od 24. veršu. Samozrejme, ak, tak si prosím, nalistujte, alebo môžete spolu so mnou čítať, skúsim vám to dať možno na obrazovku, uvidíme, ale je tu napísané, prvý list Petra 1.24. Lebo každé telo je ako tráva a každá sláva človeka je ako kvet trávy. Tráva uschla a jej kvet opadol, ale slovo Pánovo zostáva na veky. A to je to slovo, ktoré sa vám zvestovalo. Haleluja. Každé telo je ako tráva. A každá sláva človeka je ako kvet trávy. Tráva uschla a jej kvet opadol. Toto čaká všetkých z nás, bratia a sestry. Možno máte v okolí nejakých starších bratov, sestry, alebo ja neviem, rodičov a pozrite sa na tú vec, že proste tá staroba v ľudskom živote spôsobí to, že proste ty chceš niečo spraviť, ale už nemôžeš, už nevládzeš, pretože tvoje telo už nie je dostatočne silné.
A toto je presne to ľudské, toto je presne to telesné, že my chceme niečo robiť pre Božie kráľovstvo a my sa snažíme vymýšľať aktivity, my sa snažíme vymýšľať proste niečo, aby sme ľudí pobavili, aby sme ich udržali, vymýšľame rôzne kultúrne programy, vymýšľame, ja neviem, športové akcie, výlety do zahraničia, výlety do prírody, len aby sme udržali proste ľudí okolo seba v cirkvi. Ale uvedomte si jednu vec, že my musíme začať prinášať slovo, slovo Pánovo, to slovo, ktoré zostáva na veky. A potom my nebudeme musieť sa starať o to, aby sme mali čo najlepší program, aby to tých ľudí bavilo, ale proste budeme iba v Duchu Svetom prinášať slovo Božie a to slovo Božie spôsobí to, že utrží každého človeka v prítomnosti Božej a ľudia budú chodiť do cirkvi nie preto, že pekne spievame, nie preto, že máme pekné stoličky, ale ľudia budú chodiť do cirkvi preto, že budú chcieť počuť slovo Božie, že budú chcieť byť povzbudení slovom Božím, že budú chcieť načerpať z neba, skrze zjavenie, skrze inšpiráciu z neba, nové veci. A toto si musíme uvedomiť, že skutočne tie ľudské veci, viete, my môžeme vymýšľať výlety, môžeme vymýšľať čokoľvek, ale uvedomte si, že jedného dňa si ten človek uvedomí, že ale veď ja môžem ísť na výlet so svojou rodinou, ja môžem ísť na výlet, ja neviem, tam, kam nás zbor nezoberie, ja môžem ísť tam a tam, ja si môžem vypočuť nejaké iné kapely lepšie, ako je v zbore. Viete, uvedomte si jednu vec, my veľakrát sa snažíme predbiehať, kto spraví lepší kultúrny program, ale uvedomte si jednu vec, tento svet robí oveľa lepší kultúrny program, ako robí cirkev. Pretože viete, my cirkev sa snažíme robiť všetko na kolene, vysielanie proste, ja neviem, videá, my používame techniku, ktorá sa používala na svadbách v 80. rokoch, takže uvedomte si, že my nemôžeme na tieto veci pritiahnuť ľudí. A samozrejme, potom sú nejaké extra cirkvy, ktoré majú extra veľa peňazí a poskytujú proste tie najnovšie video projekty a ja neviem, koncertné turné obrovské, hej, ktoré vyzerajú ako tie, ktoré robí tento svet. Ale napriek tomu si uvedom, že je otázka, keď príde ten človek domov, či si pustí skutočne naše chvály, alebo či si pustí niečo zo sveta, čo ho viac upútalo. Vieš, naše chvály ho môžu upútať vtedy, keď počas chvál zostúpi Duch Svätý, pretože to je niečo, čo tento svet nedokáže dať. Ale uvedom si, že keď chceme prinášať iba holú kultúru, tento svet prináša vždy lepšiu kultúru, ako prinášame my. A to sa musíme naučiť naozaj, že my sa musíme naučiť hľadať ten zdroj musí byť u Boha. Nemôže to byť v tomto svete. Nemôžeme robiť to isté, čo robí tento svet, ale nazvať to, že to je sveté, nazvať to, že to je Božie, ale musíme čerpať z neba. Viete, a ja potom viem napríklad, že ja keď som prišiel prvýkrát do zboru vôbec vo svojom živote, čo bolo v Seredi, tak vám musím povedať, že v sereckom zbore v tých rokoch neboli vôbec žiadni profesionálni hudobníci, ale oni keď začali hrať a spievať, tak zostúpil Duch Boží. A to bolo to, čo spôsobilo, že ja som uveril v Pána Ježiša Krista. To, že som poznal, že Boh je skutočne živý a Boh bol v tom okamžiku so mnou a ja som už viac nechcel byť bez Boha. Rozumiete? A my sa potrebujeme navrátiť k týmto veciam, aby ľudia vedeli, že Boh je živý, že Boh nie je v mŕtvej litere, ale že Boh je duch, a ten duch je s nami, je v nás, je proste skutočne osobou. Haleluja. Takže vidíme, že v tomto období, keď sa pozrieme do sveta, tak skutočne to, čo vidíme, čo sa deje, tak sú úplne nezmysly a proste človek niekedy z toho nechápe,
Teraz sú ľudia nadšení z toho, že sa otvárajú obchody, tak keď idete do mesta, tak vidíte proste zástupy ľudí, ktorí čakajú v radoch na to, aby si mohli nakúpiť vlastne veci, ktoré skoro rok vlastne nemohli nakupovať, hej. A proste ten svet je úplne tak pretočený a všetko je tak zvrátené a všetko je tak zlé, bratia, sestry, že už len to nám musí povedať. To stvorenstvo, pozrite, ten svet, ktorý žije týmto spôsobom, nám musí ukázať, že niečo nie je v poriadku. Haló, niečo nie je v poriadku. Ja ťa prosím, cirkev. Ja viem, že cirkev, skutočne tú cirkev, ktorá hľadá Božiu tvár, tá bola vždy v menšine. A vždy to bolo tak, že telesný bojoval proti duchovnému. Vždy to bolo tak proste, že Kain zabil Ábela. Rozumieš? Vždy to je tak a musí to tak byť a ináč to nebude. Vždy bude cirkev, ktorá je duchovná a bude cirkev, ktorá je telesná. Cirkev, ktorá sa chce páčiť tomuto svetu a cirkev, ktorá sa chce páčiť Bohu. Hej, ale my potrebujeme byť tou nevestou, ktorá sa pripravuje na príchod ženícha a to si potrebujeme uvedomiť, že to nedokážeme z vlastnej sily. Nedokážeme sa z vlastnej sily páčiť Bohu. My si musíme uvedomiť, že všetko, čo získavame akoby z toho Božieho kráľovstva, tak nepochádza, zákonite, počúvajte, nemôže pochádzať z tohto sveta. My musíme pýtať tie veci, my musíme pýtať múdrosť, my musíme prosiť zjavenie a to všetko od Boha, od Stvoriteľa. List Galackým tento týždeň čítam a list Galackým je tak úžasný, bratia, sestry. Tam rozpráva apoštol Pavol práve o tých veciach, že on sa pýta, chcel by som zvedieť, či ste ducha obdržali skrze zákon alebo skrze počutie pravdy. Rozumiete, že my ako keby na začiatku, pozri sa na začiatok svojej cesty, pozri sa na začiatok toho, ako si uveril. Uveril si na základe toho, že prišlo slovo Božie, alebo si uveril na základe čoho? Hej, ak náš začiatok bol zlý, ak je náš štart zlý, tak sa dostaneme do nesprávneho cieľu. A preto sa musíš pozrieť, komu som uveril. Komu som na začiatku uveril. Musíme sa na to pozrieť a musíme spraviť pokánie, ak zistíme, že náš život už nie je vôbec o Bohu, ale že náš život je proste prepletený s týmto svetom, s hriechom a je nám v podstate úplne jedno, čo sa deje. Musíme sa zobudiť a ja sa modlím oči a prosím ťa, aby si naozaj otvoril oči, aby si dal tú schopnosť vidieť, Pane, to, čo sa deje. Daj schopnosť vidieť bratom, sestrám, nám všetkým daj vidieť ten stav cirkvi, ktorý je dnes, Pane. A pomôž nám, prosím ťa, v tom, aby sme naozaj mohli spraviť pokánie zo všetkých hriechov, zo všetkých vecí, ktoré sú zlé v našich životoch, v našom okolí, Pane. Aby sme mohli naozaj sa navrátiť späť do toho vzťahu s Tebou, so živým Bohom. Amen. Budeme pokračovať po krátkej prestávke. Zatiaľ si vypočujte pár chvál, ale zostávajte so mnou v jednom duchu, prosím, a po prestávke budeme pokračovať. Každá chvála patrí Bohu, uctievajme ho dnes všetci spolu. Každá chvála patrí Bohu. Amen. Znie aleluja nášmu Bohu, sláva aleluja nášmu Bohu. Každá chvála patrí Bohu. Každá chvála patrí Bohu, uctievajme ho dnes všetci spolu. Každá chvála patrí Bohu. Znie aleluja, znie aleluja nášmu Bohu, sláva aleluja nášmu Bohu. Každá chvála patrí Bohu.
všetci spolu. Každá chvála, každá chvála patrí Bohu. Znie aleluja, znie aleluja nášmu Bohu. Sláva aleluja nášmu Bohu. Každá chvála, každá chvála patrí Bohu. A chceme ti vzdávať chválu a vďaku za všetko, čo robíš. Áno, veľakrát v našich životoch sa stávajú veci, ktorým nerozumieme a chceme ich zmeniť. Ale ja verím, že byť v tvojej blízkosti je odpoveďou na všetky modlitby a na všetky túžby. A tak ťa prosím, pomôž nám v tom, aby sme my všetci boli neprestajne v tvojej blízkosti. Pomôž nám v tom, aby naše životy boli plné viery, plné odhodlania. My chceme, Pane, byť ako Dávid, ako mužovia a ženy viery, ktoré sú opísané v Biblii, Pane, ktorí naozaj boli v tvojej blízkosti, ktorí počúvali tvoj hlas a potom išli a v tvojom mene vykonali veľké a slávne skutky, skutky, ktoré oslávili tvoje meno. Každá chvála patrí tebe. Každá chvála patrí Bohu. Uctievajme ho dnes všetci spolu. Každá chvála patrí Bohu. Znie aleluja, znie aleluja nášmu Bohu. Sláva aleluja nášmu Bohu. Každá chvála, každá chvála patrí Bohu. Každá chvála patrí Bohu. Uctievajme ho dnes všetci spolu. Každá chvála patrí Bohu. Znie aleluja, znie aleluja nášmu Bohu. Sláva aleluja nášmu Bohu. Každá chvála patrí Bohu.
prebývať. Ťahy ma pobežím za tebou rád. Vec sladšia ako víno je tvoja láska. Zobuď ma ranným slnkom, oblej ma lúčami. Nech moja tvár mi žári od tvojej návštevy. Nech oblak Božej slávy môj svet mi naplní. Prebuď, čo vo mne grieme, obnov, čo vo mne spí. Takže sme v druhom vstupe. Verím, že zostávate so mnou a naozaj chcete a túžite, aby došlo naozaj k zmene, bratia a sestry. Viete, pravdu naozaj, ja vidím toľko zničených bratov, sestier, ktorí proste sa snažia zmeniť svoje životy, snažia sa niečo, ale dostali sa proste do takých ťažkostí, a pretože my počúvame rady ľudí, my vôbec nehľadáme Boha, ale chceme nájsť to spoločenstvo, že ako zmiešať svet s tými Božími vecami, ale to sa nám nikdy nemôže podariť. Preto vidíme toľko sklamaných kresťanov, pretože my dávame kresťanom rady, ktoré neprichádzajú z neba, ale rady, ktoré sú ľudské rady, rady, ktoré sú, ja neviem, z psychológie, z filozofie, ale nie z Božieho slova. A viete, keď čítame starú zmluvu, a samozrejme zmienky o tom máme aj v zmluve novej, ale v minulosti sa veľmi často stávalo, že cirkev, kresťania, židia, že jednoducho odchádzali od Boha, a Biblia ich nazývala alebo nazýva veľakrát smilnicou.
Keď si prečítame napríklad Jeremiáša, tam je napísané, že ako žena neverne opúšťa svojho druha, tak ste ma neverne opustili, dom Izraela, znie výrok Hospodina. Rozumiete? A ja len chcem, aby sme boli naozaj triezvi. Môžeme sa hrať a samozrejme sú kresťania, ktorí sa budú hrať až do príchodu Pána Ježiša Krista. Pretože ešte raz opakujem, vždy musí byť aj skutočná réva a falošná. Vždy musia byť kresťania, ktorí sú skutoční a kresťania, ktorí sa tvária, že sú skutoční kresťania, hej? Ale ja ťa prosím, ty sa nesnáš zapáčiť tomuto svetu, ty sa nesnáš vyhovieť podmienkam tohoto svetu, bratu, sestro, ale ty sa snáš ľúbiť svojmu Bohu. Pretože ty a ja si nevestou a my musíme očakávať svojho ženícha, musíme ho očakávať každý deň, musíme očakávať jeho príchod a to je veľmi dôležité, aby sme nezaspali s týmto svetom, aby sme sa neodvrátili od toho očakávania, každodenného očakávania na príchod Pána Ježiša Krista, lebo potom zákonite musíme zaspať. V Markovi 13.31 je napísané, že nebo a zem pominú, ale moje slova nikdy nepominú. Rozumiete práve to, že ja vidím, ako my kresťania častokrát hľadáme odpovede na otázky v rôznych knihách a čítame svedectvá bratov, sestier z celého sveta a potom sa veľakrát stane to, že my postavíme svoju vieru, postavíme vieru nie na Božom slove, ale postavíme svoju vieru na svedectve nejakého brata alebo sestry. A to je v poriadku, ja milujem bratov a sestry, nehovorím proti bratom a sestrám, ja si tiež prečítam svedectvo niekoho, čo spravil, ale uvedomte si jednu vec, že vy nemôžete, alebo my nemôžeme robiť tie veci, ktoré niekto akoby dostal z neba, dobre, dajme tomu, že dostal z neba, že to má robiť tak, a my to nemôžeme robiť takisto. Viete, to je ako keby Dávid robil to isté, čo robil Mojžiš. Ale Mojžišové posolstvo bolo úplne iné ako Dávidové. Rozumiete, každý bol povolaný k niečomu inému. A práve to je na tom to ťažké, že my keď chceme hľadať Božiu vôľu, tak musíme hľadať živého Boha. A samozrejme je ľahšie si zobrať nejakú knihu v tej knihe od nejakého človeka, v tej knihe si nájsť nejaké body a potom podľa tých bodov robiť nejaké kroky. Je to ľahšie, ako pýtať sa Boha, Bože, prosím ťa, čo mám spraviť? Pretože vzťah s Bohom je niečo, čo, viete, kto hľadá, tak ten nájde. Ale hľadanie musí byť skutočne vždy tým spôsobom, že my si uvedomujeme, že sme slabí, hriešní ľudia a my hľadáme Boha, ktorý je stvoriteľ, ktorý je tak svätý, že tá svetosť, proste keby sme neboli v milosti, tak tá svetosť Božia nás zabije. Pozrite sa, keď sa stretli služobníci Boží v Biblii s anielom, tak je napísané, že padol na zem ako mŕtvy. A teraz si predstavte, čo by sa stalo s nami, keby sme sa stretli s týmto živým Bohom, keby nebolo milosti Božej na nás. Rozumiete? Ale to je dôležité, aby sme prestali hľadať cestu v knihách, ktoré napísali ľudia, ktorí sa stretli s Bohom. Vieš, to je ako keby sa ma ty pýtal, že ako, povedz mi, Albin, ako mám chodiť s Bohom. A ja ti poviem, ako chodím ja s Bohom, ale to vôbec neznamená, že to bude fungovať v tvojom živote. Ty na to, aby si chodil s Bohom, tak musíš s Bohom byť, musíš ho hľadať a musíš mať tú istotu, že si s ním a že tam, kam ideš,
tak ťa vedie skutočne sám Boh. Ale nemôžeme, chápete, že otvoríme si staré spisy, ja neviem, to je úplne jedno, akékoľvek svedectvá, možno z minulého storočia, to je úplne jedno, Ireneus a ďalších, otvoríme si a teraz na tom, čo oni povedali, budeme stavať svoju vieru. To nemôžeme. Áno, títo ľudia všetci sa mohli stretnúť s Bohom a ja to nikomu neberiem, ale uvedom si, že ty a ja potrebuje slovo Božie počuť z Božích úst priamo ty. Ty potrebuješ, aby k tebe prišlo slovo Božie. Tebe nestačí to, že k nemu prišlo slovo Božie. Takže poďme späť, prosím, hľadať naozaj Boha na kolenách, možno v slzách, ale nedovol, prosím ťa, aby tvoja viera bola postavená na slovách človeka. Ešte raz opakujem, tí ľudia ako Ireneus a ostatní, oni majú úžasné svedectvo a napísali nádherné knihy, ale ja nikdy nemôžem postaviť svoju vieru na slovách Irenea. Ja musím postaviť svoju vieru na slovách pána Ježiša Krista. Áno, ty mi možno povieš, Albin, ale veď Ireneus a ostatní, Luther a všetci, oni citujú slovo Božie. To je v poriadku, ale oni citujú to, čo prežili oni skrze to slovo Božie. Ale Boh s tebou a so mnou pracuje úplne ináč. A ty nemôžeš použiť to, ako Boh pracuje s ním. Pre teba to môže byť svedectvo a ty môžeš zistiť, že aha, tak Boh pracuje aj týmto spôsobom. Vieš, to je ako keď si prečítaš Bibliu a tam zistíš, ako Mojžiš vyviedol izraelský národ z otroctva. My nemôžeme dnes ísť a spraviť to isté, čo spravil Mojžiš. Prečo? Pretože Izrael už prešiel cez Červené more. Rozumieš? My nemôžeme zopakovať to isté. A to je to isté, že niekto spravil prebudenie v Anglicku, ja neviem, pred 300 rokmi a my chceme to isté spraviť dnes, chceme spraviť tu v Česku. Ale to nebude fungovať. Pretože v Anglicku to zjavil tomu hľadajúcemu služobníkovi sám Boh. A on bol iba poslušný Božiemu slovu a preto prišlo vlastne k prebudeniu a záchrane mnohých ľudí. Ale my nemôžeme opakovať to isté, čo robili oni. Pretože dnes je deň spasenia. Všetko, čo človek, všetko, čo my ľudia robíme, tak si uvedom, že podlieha zmene, podlieha skaze. Ty dnes môžeš niečo povedať a zajtra to stratí význam, pretože to je slovo človeka. Ale slovo Božie zostáva na veky, bratu, sestro. Slovo Božie zostáva na veky. To, čo fungovalo u človeka pred 200 rokmi, tak dnes to už nefunguje, dnes to je už smiešné. Rozumiete, ja keď som chodil do školy, tak platili úplne iné princípy, ako platia dnes. A dnes povedia, že to, čo bolo v minulosti, tak už nie je dobré, pretože my ľudia sme pokrokoví a zistili sme, že to treba robiť lepším spôsobom, ale slovo Božie sa nemení. Slovo Božie je to isté včera, dnes aj na veky. A ja naozaj chcem, nič iné nechcem spraviť, len chcem spôsobiť to, aby si ty, konkrétne ty, každý, jeden z vás, aby ste začali vy osobne hľadať Boha. Ja tieto body, ktoré vám hovorím, ešte raz opakujem, to sú body, ktoré akoby Boh zjavil mne a to neznamená, že tebe pomôžu. To vôbec tak nemusí byť. A ja si myslím, že to ani tak nie je. Ale to, prečo toto všetko robím, je preto, aby si začal aspoň premýšľať. Aspoň premýšľať nad tým, že aha, naozaj, keď sa pozriem, tak vidím, že to nie je v poriadku, to, čo sa deje dnes. My sa potrebujeme, ešte raz opakujem, navrátiť k Bohu a k tým veciam, ktoré Boh robil v slove Božom, potrebujeme použiť na to, aby naša viera rastla, aby naša viera išla vpred. Veľakrát
sa stalo mne osobne, a vy ste to určite tiež zažili. Viete, ja verím, že ja nie som nejaký špeciálny človek. Ja som obyčajný Albin proste a rozprávam vám to, ako verím, že ma Boh vedie. A ja osobne som veľakrát zažil to, že som išiel a nasledoval som človeka. Ja si myslím, že každý kresťan sa s týmto stretne, že sa dostaneme do toho bodu, keď začneme akoby dôverovať človeku a začneme všetko robiť tak, ako nám ten človek hovorí a do neho vložíme svoju nádej. A samozrejme, keď sa dostaneme do tohto bodu, tak zákonite musí prísť pád. Pád, pretože my si musíme uvedomiť, že Boh nikdy nechce upriamiť našu pozornosť na človeka, ale on chce, aby všetka naša pozornosť bola upriamená na Pána Ježiša Krista. My všetci sme bratia, my všetci sa milujeme, my všetci sa podporujeme, to je všetko v poriadku, ale musíme si uvedomiť, že Boh je iba jeden. A naša pozornosť, všetka pozornosť musí byť upriamená práve na tohto jedného jediného Boha. Keď si otvoríme Jeremiáša 17. kapitolu, tak môžeme čítať. Jeremiáš 17.5. Takto hovorí Hospodin. Zlorečený muž, ktorý sa nadeje na človeka a kladie telo za svoje rameno a jeho srdce odstupuje od Hospodina. Rozumiete, Biblia, sama Biblia tu hovorí, že človek, ktorý sa spolieha na človeka, tak je zlorečený. Zlorečený. A preto, áno, ja som zažil veľakrát, mali sme úžasné vzťahy s bratmi, so sestrami a išli sme veľmi dobrým smerom, ale vždy sa to dostalo do bodu, keď sa to pokazilo. Prečo? Lebo človek sa väčšinou dostane do tej pozície, že keď sa ti začne dariť, keď začneš vidieť úspech, tak do tvojho života prichádza pýcha. A my to musíme rozoznať. A musíme si vždy uvedomiť a musíme vždy ľuďom hovoriť. Nepozerajte sa na mňa. Hľadajte Boha, prosím vás, hľadajte Boha. Pretože ja som človek, vy ste ľudia, my všetci robíme chyby, ale my musíme hľadať každý deň Boha. Čo je veľmi dôležité, uvedom si jednu vec, každý deň máme nárok a právo na to, aby sme prišli k svojmu otcovi a spravili pokánie. Pretože či chceš, či nechceš, bratu, sestro, uvedom si, že v mnohých veciach padáme, ty a ja každý deň. Či to je v hlave, či to je v skutku, či to je slovom, v mnohom každý deň padáme. A my vždy potrebujeme prísť k Bohu a potrebujeme mu povedať, Bože, prosím ťa, odpusti mi, pretože zase som sa nepozeral na teba, zase som išiel v tom vedomí, že ja som king, ja som boss a všetko zvládnem a kvôli tomu som možno urazil brata, sestru, kvôli tomu som možno odmietol pomoc niekomu, alebo spravil som nejaké zlé rozhodnutie a teraz som sa vydal zlým smerom. My potrebujeme neprestajne byť v tej pozícii, že proste bez Boha, bratia, sestry, zblúdime, bez Boha zomrieme. Preto musíme byť naozaj tak závislí na našom Bohu, tak závislí, ako to len možné je. Čím viac si závislí na Bohu, čím viac si upetý na Boha, tým to je lepšie. Tým to je lepšie, bratu, sestro. Viete, v Biblii si môžeme otvoriť v evanjeliách, Lukášovo evanjelium, prosím, 8. kapitolu, 43. verš. A toto je takisto výborné podobenstvo o tom, čo my môžeme vlastne spraviť vo svojom živote a vo finále to ovocie bude opäť iba proste prach. Ak to je ľudské niečo, ak sú to ľudské výmysly, to, čo robíme, bratia, sestry, tak vždy to skončí v prachu. Pretože všetko, čo je z človeka, sám človek skončí ako prach.
Lukáš 8:43. A istá žena, ktorá bola v krvotoku od 12 rokov a ktorá bola na lekárov, vynaložila všetku svoju živnosť a nemohla byť uzdravená od nikoho, pristúpila odzadu a dotkla sa lemu jeho rúcha. A naskutku zastal tok jej krvi. Toto je to, čo musíme zažiť my všetci. Áno, my minieme všetko svoje ibanie, všetok svoj čas, všetku svoju schopnosť na to, aby sme sa akoby v duchu dostali k Bohu. Rozumieš, že my si kúpime knihy a my sa prihlásime na semináre a my zisťujeme, čo na to hovorí tento človek a čo hovoril tento človek v minulosti. A skúšame to všetko robiť. A dostaneme sa do bodu, keď zistíme, že nič z toho nefunguje. Prečo to nefunguje? No preto, že sme si prečítali 20 kníh a zistíme si, že tí autori si v mnohých veciach protirečia. A teraz ty to robíš 2 roky, to robíš takto, potom zistíš v ďalšej knihe, že to máš robiť ináč a točíš sa, v jednom kole sa točíš proste a zistíš, že to nie je to, čo akoby nasýti tvojho ducha. Ale my sa potrebujeme dostať do toho bodu, ako tá žena s krvotokom, ktorá prišla a dotkla sa iba lemu plášťa Ježiša Krista a bola uzdravená. Rozumieš? V tom je to evanjelium, bratu, sestro, nádherné, že evanjelium nie je v tom, že teraz ty musíš prečítať 70 kníh a musíš splniť toto a toto a vtedy tvoj duch bude spokojný. Nie, tvoj duch bude spokojný vtedy, keď ty sa zavrieš do svojej komórky doma a v tej komórke sa iba dotkneš, vierou sa iba dotkne svojho Boha a zistíš, že všetko je dokonalé. A budeš ako Mojžiš, ktorý sa stretávali napísané s Hospodinom, a vždy, keď sa vracal, tak jeho tvár žiarila. Rozumieš, my tieto veci máme hľadať, nie zákon, nie prečítať čím viac kníh a potom súťažiť, že kto je múdrejší a kto dokáže citovať ktorého brata, kto dokáže citovať viac kresťanských nejakých, ja neviem, kazateľov z minulosti a úplne až z tej veľmi dávnej histórii a kto dokonca vie geograficky opísať, čo ako kde sa stalo a históriou podložiť všetky tie svoje výroky, ktoré hovorí. Nie. Rozumiete, že ľudia nechcú tieto veci. Tieto veci sú v tomto svete. Keď sa chce vzdelávať, tak chod na vysokú školu. Ale tam samozrejme na vysokej škole nenájdeš Boha. Na vysokej škole môžeš nájsť úspech v tomto svete. Na vysokej škole môžeš nájsť, ja neviem, mamonu alebo čokoľvek iné, slávu tohto sveta. Ale keď chceš nájsť Boha, tak sa zavri do svojej komórky a hľadaj iba to, aby sa stretol so živým Otcom. Žiť s Bohom nemôže a nie je tak komplikované. Rozumieš? Budeme čítať v tom záverečnom vstupe, budeme čítať ešte zo skutkov apoštolov a potom sa dostaneme do listu Galatianom, ktorý je, verím, že veľmi, veľmi potrebné si prečítať celý ten list a rozmýšľať nad každým tým slovíčkom, nad každou staťou toho písma. Dobre, opäť vás tu na chvíľočku nechám a po prestávke pokračujeme. Ke chvále tvé. Vše, co mohu dát, je chvála, vše, co mohu dát, je dík.
dotýká, Duch Svatý přichází. Před tvou tváří padá na mne sláva tvá, pozvedám svůj hlas, pozvedám svůj hlas. Vše, co mohu dát, je chvála, vše, co mohu dát, je dík, vše, co mohu dát, je zvednout hlas ke chvále tvé. Vše, co mohu dát, je chvála, vše, co mohu dát, je dík, vše, co mohu dát, je zvednout hlas ke chvále. Cítím, že se mne tvá ruka dotýká, Duch Svatý přichází. Před tvou tváří padá na mne sláva tvá, pozvedám svůj hlas. Cítím, že se mne tvá ruka dotýká, Duch Svatý přichází. Před tvou tváří padá na mne sláva tvá, pozvedám svůj hlas. Nové srdce mi dáváš, kde už nevládne smútok. Tvoja láska smer dáva, zlomila mocnosť búrok. Náš hlas mocne znie, víťazné zvolanie, vlajka nádeje sa vstýčila. Amen. Naplnil sa čas, Duch Boží vládne v nás. Halleluja. Znovu povstávam, ťa chválim. Otče, daj povstať Božiemu ľudu. Božiemu ľudu, plnému viery. Daj povstať hrdinom a hrdinkám viery, ktoré budú premáhať nepriateľa. Nové dvere otváraš, tam, kde dlho som strádal. Ty plnosť milosti dávaš, tebe radosť nachádzam. Náš hlas mocne znie, víťazné zvolanie, vlajka nádeje sa vstýčila. Naplnil sa čas, Duch Boží vládne v nás, znovu povstávam,
ťa chváliť. Povstávame ťa chváliť, svätý, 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 svätý. Oče, ja ťa prosím aj za dnešné stretnutie 24/7. Pomôž nám v tom, aby sme naozaj zostávali zahladení na teba, na kráľa, na vodcu svätých. Haleluja. Ty si ten, ktorý vedie svoje vojsko. A my sme ti tak vďační, že môžeme byť súčasťou tejto svätej armády, ktorá vstýčila vlajku nádeje. A my prehlasujeme víťazstvo. Víťazstvo v krvi Kristovej. Haleluja. Ty si Boh, ktorý si nechal celé egyptské vojsko, si nechal v mori a tvoj milovaný ľud prešiel po suchu. Ty si Boh zázrakov. Ty si Boh zázrakov. Tvoj duch prebýva v nás, kosti oživil nám. Veľká armáda kráľa sa prebudila, slepí sú uzdravení, väzni prepustení, nemí môžu ti spievať chválu zas. Tvoj duch prebýva v nás, kosti oživil nám, veľká armáda kráľa sa prebudila, slepí sú uzdravení, väzni prepustení, nemí môžu ti spievať chválu zás. Chválu tvojmu menu, chválu menu Ježiš. Oče, prosím, pomôž nám, aby ľud Boží nehľadel na tie ľudské veci, ľudské výmysly. Pomôž, aby sme všetci pozerali na kráľa kráľov, na toho, ktorý premohol i smrť. Nemohla ho držať. Smrť ho musela pustiť. On je teraz skriesený a jemu patrí všetká vláda. Tvoj duch prebýva v nás, kosti oživil nám, veľká armáda kráľa sa prebudila, slepí sú uzdravení, väzni prepustení, nemí môžu ti spievať chválu zás. Tvoj duch prebýva v nás, kosti oživil nám, veľká armáda kráľa sa prebudila, slepí sú uzdravení, väzni prepustení, nemí môžu ti spievať chválu zás. Pokoj, pokoj Boží, šalom, šalom. Takže sme pri tretej záverečnej časti, ktorá je nazvaná Všetko okrem Boha raz pominie. A hneď sa môžeme presunúť do Skutkov apoštolov, do 19. kapitoly a budeme čítať od 13. veršu. Takže
Ale boli sa pokúsili aj niektorí z túlavých Židov, zaklinačov, menovať nad takými, ktorí mali zlých duchov, meno Pána Ježiša a hovorili, zaklíname vás v mene Ježiša, ktorého hlása Pavel. A boli to istého skevu Židia, najvyššieho kňaza, siedmi synovia, ktorí to robili. Ale zlý duch odpovedal a riekol im, Ježiša znám, aj o Pavlovi viem, ale kto ste vy? A človek, v ktorom bol zlý duch, skočil na nich a opanujúc oboch, tak sa ich zmocnil, že nahý a zranený utiekli z toho domu. Takže pozrite, tu jednoduchý príklad. Viete, my chceme robiť niektoré tie veci, duchovnú prácu chceme robiť telesným spôsobom. Príklad. Je normálne, že sú zlí duchovia. Sú zlí duchovia, sú démoni. Démoni boli v starej zmluve, démoni sú v novej zmluve. A keď sa pozrieme do Biblie, tak čo s týmito démonmi robili učeníci, čo s týmito démonmi robili Ježiš Kristus? Démona treba vyhnať. To je jediný spôsob, ako môže byť človek slobodný. To je jediný spôsob, o ktorom hovorí Biblia. My nedokážeme toho démona uspať, my sa s ním nedokážeme dohodnúť, nedokážeme ho uplatiť, nedokážeme ho prehovoriť. My musíme jednoducho toho démona vyhnať. Viete, ale samozrejme, že cirkev stratila moc Božiu a samozrejme, že keď my ako cirkev nepoužívame moc Božiu, tak môžeme používať to jediné, čo máme, a to je moc človeka. Ale musíme si uvedomiť, že tá ľudská moc a ľudská schopnosť sa s tou mocou, ktorú má Satan, s tou mocou, ktorú majú démoni a nečistí proste duchovia a padli anieli, s tou mocou sa tá ľudská ani nedá porovnať, bratia a sestry. Uvedomte si, že my ľudia sme tak slabí. Uvedom si, že my môžeme byť jeden deň obrovskí frajeri a na druhý deň prechladneme, dojde iba obyčajná chrípka, obyčajné prechladnutie a zrazu zistíme, že sme slabúčky. A to je iba malá chrípka. A teraz si predstav, keď príde démon alebo keď príde nepriateľský anjel, padlý anjel. Ty si myslíš, že ako človek môžeš obstáť proti nemu? Samozrejme, že nie. Samozrejme, že nie. Vieš, uvedom si, že práve tieto mocnosti, ktoré prichádzajú, oni nás chcú klamať. Oni nás chcú uspať. A chcú, aby sme všetky tie veci robili vo vlastnej sile, ale vo vlastnej sile to nedokážeme. Povedzte mi, akým spôsobom dnes cirkev vyháňa démonov? Akým spôsobom? Viete, keď príde k nám človek, ktorý je napríklad, ja neviem, bezdomova a je v moci ducha, alkoholu a ja neviem, príde do cirkvi a preklína tu na a vykrikuje, tak my sa ho snažíme ukludniť. Á, neboj bratu, poď, zoberiem ťa von a chceme sa s ním rozprávať. A chceme proste tým, že sa s ním budeme rozprávať, tak chceme spôsobiť to, že ten človek bude slobodný. Ale to nefunguje. V Biblii to nikdy tak nefungovalo. V Biblii musí prísť proste moc Božia, musí byť démon vyhnaný a vtedy bude ten človek slobodný. Iný spôsob neexistuje. Viete, my ľudia, my hľadáme rôzne náhrady, hľadáme, ako spraviť tieto veci, ako my povieme, že jednoduchšími, ale v skutočnosti to je zložitejšie. Pretože Biblia hovorí, že proste máme mať vzťah s Bohom, máme chodiť s Bohom a potom máme to poverenie od Boha. Choďte, démonov vyháňajte, mŕtvych krieste, robte toto a toto a toto a toto. Ale samozrejme, my sme tieto veci zamenili za ľudské nápady, za ľudské výmysly a snažíme sa Božie slovo nahradiť niečím.
Viete, my veľakrát, keď robíme Božiu prácu, tak necitujeme ani Bibliu, ale citujeme niekoho. Citujeme nejakého človeka. Ešte raz opakujem, ja milujem bratov, sestry, milujem, keď mi povie niekto svedectvo, to je všetko super, ale ja nikdy nemôžem proste slovo Božie nahradiť svedectvom nejakého brata alebo sestry. Áno, ja môžem povedať, tento brat to zažil takto, tento brat, sestra má takúto skúsenosť, ale tá skúsenosť nikdy nemôže byť nad autoritu slova Božieho. Pozrite, keď si prečítame Skutky, si prosím otvorme druhú kapitolu a budeme čítať od 16. veršu. Ja verím, že sme v posledných časoch. Posledné časy, odkedy prišiel Ježiš Kristus, zomrel za hriech sveta, bol vzkriesený, to je obdobie milosti a to je posledné obdobie. Posledné obdobie, ktoré je. A pozrite, čo hovorí o tomto poslednom období Biblia. Ale toto je to, čo je povedané skrze proroka Joela. A bude v posledných dňoch, hovorí Boh, že vylejem zo svojho ducha na každé telo a vaši synovia budú prorokovať i vaše dcéry a vaši mládenci budú vídať videnia a vašim starcom sa budú snívať sny. Áno, i na svojich sluhov a na svoje dievky vylejem zo svojho ducha v tých dňoch a budú prorokovať. A dám vidieť zázraky hore na nebi a znamenia dole na zemi a krv a oheň a dymovú paru. Slnce sa obráti na tmu a mesiac na krv, prv ako príde deň Pánov, veľký a slávny, a bude, že každý, ktokoľvek bude vzývať meno Pánovo, bude spasený. Toto je to, čo nám hovorí Boh o posledných časoch. Toto sú tie veci, ktoré my máme mať na zreteli. Toto je pravda. Viete, my si môžeme spraviť nejaký seminár o posledných časoch a môžeme povedať svoje teórie, môžeme povedať svoje nápady, ale jednoduchšie je pozrieť sa do slova Božieho. Čo má byť viditeľné v posledných časoch? Pozrieme sa do Skutkov apoštolov a čítame. Boh vyleje zo svojho ducha na každé telo. Je tu napísané, že vaši synovia budú prorokovať, aj vaše céry, a mládenci budú vídať videnia, a vašim starcom sa budú snívať sny, a tak ďalej, a tak ďalej. Viete, prosím vás, nerobme to tak, že my už Bibliu berieme ako doplňujúci text k textom, ktoré napísali ľudia. To nie je pravda. Musíme to obrátiť. Biblia je prvoradá a to, čo napísali bratia a sestry, to môže byť svedectvom, ale vždy musí byť nosné slovo Božie. Viete, keď si prečítame list Galackým, otvorte si prosím list Galackým a budeme čítať hneď prvú kapitolu. A to je, my by sme si mohli spraviť proste kázanie iba z listu Galackým na neviem koľko sérií. A preto vás prosím, aby ste doma vy sami čítali list Galackým a pomaličky a premýšľajte nad tým, čo tam vidíte napísané. Takže keď začíname. Pavel apoštol nie od ľudí, ani nie skrze človeka, ale skrze Ježiša Krista a Boha Otca, ktorý ho vzkriesil z mŕtvych. Pozrite, apoštol hovorí, že on nie je od ľudí, ani skrze človeka. Chápete, my si musíme byť vedomi toho, že ak sme v nejakej pozícii, ak sme v pozícii apoštola, ak sme v pozícii proroka, ak sme v pozícii učiteľa, pastora, evanjelistu, pretože nás poverila nejaká organizácia alebo nejaký človek, pominie.
musí to pominúť, pretože to ľudské musí pominúť. Ale apoštol Pavol hovorí, že on si uvedomuje, že jeho povolanie, poverenie pochádza od Ježiša Krista. A my musíme mať túto istotu a musíme stať v tých veciach, že ja viem, že Boh ma postavil na toto miesto. Ja viem, že Boh ma povolal na toto miesto. Ja viem, že Boh ma vedie. Chápete, keď napríklad ideme kázať slovo Božie, my musíme hľadať. Otče, prosím ťa, ty mi zjav, čo mám kázať túto nedelu. Ukáž mi, prosím ťa, čo potrebujú ľudia počuť. Zjavi mi, prosím ťa, z neba slovo, ktoré musím priniesť. Ideme ďalej. A všetci bratia, ktorí sú so mnou zborom Galácie, milosť vám a pokoj od Boha a od nášho Pána Ježiša Krista, ktorý dal sám seba za naše hriechy, aby nás vytrhol z prítomného veku zlého, podľa vôle Boha a nášho Otca, ktorému sláva na veky vekov. Amen. Ktorý dal sám seba za naše hriechy, aby nás vytrhol z prítomného veku zlého. Rozumieš? On dal sám seba, preto aby nás vytrhol z prítomného zlého veku. On spôsobil to, že ty a ja sme zachránení. To nie je niečo, čo sa dočítaš v knihách. To je niečo, čo spravil tvoj, môj Boh pre nás. A keď budeš vedieť, že toto slovo naozaj povedal Boh tebe, tak si uvedomíš, že áno, ja som vo svete, ale ja nie som z tohto sveta, pretože mňa vytrhol Boh. Ja už dnes, áno, žijem v tomto svete, ale môj život je proste pre Božie veci, pre neviditeľné kráľovstvo. A tu v šiestom, počúvajte, v šiestom verši pokračuje apoštol Pavol. Divím sa, že tak skoro odstupujete od toho, ktorý vás povolal v milosti Kristovej k inému evanjeliu. Pozrite, to sa stalo ešte začias apoštola Pavla, že ľudia začali odstupovať od evanjelia Ježiša Krista k inému evanjeliu. Rozumieš, to znamená, v tej dobe bolo evanjelium Ježiša Krista a bolo iné evanjelium. A samozrejme, ďalej sa dočítame, že keby vám človek z neba, anjel z neba, ktokoľvek zvestoval iné evanjelium, nech je prekliaty. Viete, ja si uvedomujem, že my, ľudia, veľakrát služobníci, prinášame iné evanjelium. My sa snažíme evanjelium prispôsobiť terajšej dobe. My sa snažíme prispôsobiť evanjelium tomu, že nemáme žiadnu moc. Ale to je iné evanjelium. Evanjelium je len jedno a pravda evanjelia je iba jedna. A my pokiaľ budeme zvestovať ľuďom iné evanjelium ako to, ktoré dal Pán Ježiš Kristus, tak tam je napísané, že príde prekliatie do nášho života. Pokračujeme v 7., ktoré nie je iné, iba že sú niektorí, ktorí vás nepokoja a chcú prevrátiť evanjelium Kristovo. Ale aj keby sme vám my alebo anjel z neba zvestoval iné ako to, čo sme vám zvestovali, nech je prekliaty. Ako sme už prv povedali, aj teraz zase hovorím, že ak vám niekto zvestuje iné evanjelium ako to, ktoré ste prijali, nech je prekliaty. Rozumiete? Preto ja som hovoril o tom, že v modlitebni 24-7, keď som bol, tak Boh vďaka jeho milosti prišiel a povedal mi: Albin, ale toto nie je evanjelium, ktoré mu si ty uveril. Toto nie som ja.
Rozumieš, že ja som sa dostal do toho bodu, že som proste už len robil nejaké veci a nacvičené programy a toto a toto a tamto a on ti povie sprav toto a chod sem a sprav toto. To nemá s evanjeliom nič spoločné. Evanjelium je zvestovať živého Krista. Evanjelium je vidieť ľudí, ktorí sú závislí na živom Bohu, nie na mne. Ja samozrejme, ja pomáham ľuďom, ja im chcem nejako proste pomôcť, ale nechcem, aby ľudia nasledovali mňa, ľudia musia nasledovať živého Krista. Vieš, my si veľakrát myslíme, že tie veci akoby múdrosti a tieto veci náležia iba nám, ale to nie je pravda. Viete, ja som sa stretol s mnohými pyšnými služobníkmi, ktorí bratov a sestry ani nenechajú povedať ich názor. Ale chcú proste, oni chcú mať za každým posledné slovo, pretože oni to berú tak, že počúvaj, ja som služobník a ty to nemôžeš vedieť lepšie ako ja. Ja ti poviem, ako to je. To nie je pravda. My nechceme toto. My nechceme, aby ľudia boli závislí na nás. My chceme, aby každý vedel pravdu. A každý musí ísť k zdroju tej pravdy, a to je k Ježišovi Kristovi. Ja nechcem, aby ľudia boli závislí na mne. Nech sa ľudia pýtajú Pána Ježiša Krista. Nech ľudia spolupracujú s Božím kráľovstvom. A potom sa zídeme a každý bude mať nejaké proroctvo, každý bude mať nejaké svedectvo, nejakú pieseň, nejaký žalm. Ja nechcem byť, ja som najväčší v tomto zbore a všetci počúvajte mňa. Nie, ja chcem, aby ste všetci poznali osobne Pána Ježiša Krista. A potom môžete ísť a založte ďalší zbor. Nech sa rozširuje Božie kráľovstvo a chodte, slúžte a pracujte pre Božie kráľovstvo. Viete, my sme veľakrát zamenili naše cirkvy za nejaké krúžky. A v tomto krúžku sme zavretí od svojho akoby uverenia až do svojej smrti. Sme tu nás zavretí v tejto budove a žijeme si svoj život. Ale veď to vôbec tak nie je, nikdy to tak nebolo. Prečo sme my na tomto mieste? No preto, aby ľudia boli vyzbrojení a pripravení k tomu, aby v Duchu Svetom mohli ísť von, zvestovať evanjelium, aby mohli byť zachránení všetci ľudia. Náš cieľ nie je byť zavretými tu na. Náš cieľ je ísť von a zvestovať evanjelium, zachraňovať ľudí. Ako sme už prv povedali, aj teraz zase hovorím, že ak vám niekto zvestuje iné evanjelium ako to, ktoré ste prijali, nech je prekliaty. Lebo či teraz nahováram ľudí a či Boha, alebo či hľadám ľúbiť sa ľuďom, lebo ak by mi ešte išlo o to, aby som sa ľúbil ľuďom, nebol by som sluhom Kristovým. Ale vám oznamujem, bratia, že evanjelium, ktoré som ja zvestoval, nie je podľa človeka. Apoštol Pavol hovorí, evanjelium, ktoré som ja prijal, ktoré som zvestoval, nie je podľa človeka. A teraz je otázka, aké evanjelium hlásame my? No Albin, ja som si prečítal výbornú knižku, kde vlastne ten brat opisoval, že akým spôsobom by sa malo zvestovať evanjelium v dnešnej dobe. Tak, aby to proste pochopili aj mladí. A je to veľmi dobrá kniha a ja vlastne teraz zvestujem podľa toho. Ale to nie je to, o čom hovorí apoštol Pavol. On neprijal evanjelium od človeka. Evanjeliu sa ty nemôžeš naučiť. Evanjelium je to, že ty si sa stretol s Ježišom Kristom, že ty máš odpustené hriechy, že ty máš nový život a túto pravdu, skutočnosť prinášame ostatným. Ja som sa stretol s Kristom. Ďalej pokračuje apoštol Pavol. Lebo som ho ani ja neprijal od človeka, počúvaj, neprijal evanjelium od človeka,
Ani ma nenaučil človek, ale som ho dostal skrze zjavenie Ježiša Krista. Skrze zjavenie Ježiša Krista. Bratia, sestry, nemôžeme sa naučiť evanjelium Ježiša Krista. To sa nedá naučiť. Tebe musí byť zjavená pravda z neba. Zjavenie je základ, na ktorom má pracovať cirkev. Zjavenie z neba je základ k tomu, aby sme mohli skutočne slúžiť v duchu a pravde. Zjavenie z neba. Zjavenie, ktoré dáva Boh svojim milovaným. Máme pokročilý čas. Keď tak prosím, pokračujte v liste Galackým, prečítajte si, pomaličky si to prečítajte pri káve a premýšľajte, modlite sa a ja vás prosím ešte raz. Ja nechcem vám povedať, že tieto body sú centrom zmeny. Nie, ja hovorím, že centrum zmeny kresťanstva a všetkých tých vecí, ktoré nám Satan ukradol, je to, aby sme sa navrátili späť do vzťahu so živým Bohom. Aby sme sa navrátili späť do skutočného, úprimného vzťahu, kde nám nezáleží na tom, aby sme boli slávni v tomto svete. Ale kde nám záleží na tom, aby sme proste iba boli s Bohom. A všetky tie ostatné veci ti budú pridané. Všetky tie ostatné veci, ak budeš hľadať Božie kráľovstvo, tak všetky tie ostatné veci ti budú pridané. Oči, ja ťa prosím o to, aby všetci, ktorí dnes boli s nami, aby si ich mocne požehnal. A ja ťa prosím, pomôž nám všetkým. My potrebujeme v komórke počas celého dňa sa stretávať s tebou, chodiť s tebou, Pane. My nechceme žiť podľa živlov tohto sveta, nechceme žiť podľa človeka, nechceme evanjeliu pochopiť podľa človeka, evanjeliu pochopiť, porozumieť podľa človeka. Nie, my chceme a hľadáme teba ako živého Boha a chceme byť ako tá žena, ktorá sa dotkla tvojho rúcha a vtedy ona bola uzdravená. Pomôž nám v tom, Pane, aby sme sa ťa mohli dotýkať, aby sme mohli zažívať tvoju prítomnosť, moc Božiu a víťazstvo. Prosím ťa o to, Otče, v mocnom mene Ježiš. Buďte požehnaní a ak Boh dá, tak sa vidíme vo štvrtok pri online vysielaní a tak, ako som už písal na Facebook, my s rodinou odchádzame v piatok po práci, odchádzame na Slovensko a vraciame sa späť do Prešova až v nedeľu večer. Takže online prenos nebudeme mať, ale tí, ktorí ste z Prešovského zboru, tak tu v zbore bude slúžiť Mirek Coufal a s ním Janka. Takže vy prídite do zhromaždenia a vy, ktorí sledujete online prenosy, ja verím, že už je čas na to, aby ste išli už aj do svojich zborov, pretože už sú nejak, ja neviem, tie opatrenia sa nejak zmenili. Takže choďte do zboru, prosím. Choďte do zboru a samozrejme potom si môžete pozrieť nejaký online prenos, ale prioritou musí byť to, že každý máme svoj zbor, do ktorého fyzicky chodíme a fyzicky sa stretávame s bratmi, sestrami. Buďte požehnaní a teším sa na ďalšie stretnutie. V mene Ježiš, amen. Iste to viem, s ním neba slávu tu prežívať smiem. Božie som dieťa, kúpil ma on, krv zmila hriechy, pokoj mám v ňom. S Ježišom kráčam, iste to viem, s ním neba slávu prežívať smiem. Božie som dieťa,
kúpil ma on. Krv zmila hriechy, pokoj mám v ňom. Tebe buď chvála, Ježišu môj, istotu spási, dal mi kríž tvoj. Tebe buď chvála, Ježišu môj, istotu spási, dal mi kríž tvoj. Chcem sa mu podať, seba sa vzdať, slobodu v náručí jeho len mať. Túžim vždy vyznať, on je môj pán. Každý deň lásku a radosť v ňom mať. Tebe buď chvála, Ježišu môj, istotu spási, dal mi kríž tvoj. Tebe buď chvála, Ježišu môj, istotu spási, dal mi kríž tvoj. Tebe buď chvála, Ježišu môj, istotu spási, dal mi kríž tvoj. Tebe buď chvála, Ježišu môj, istotu spási, dal mi kríž tvoj. S Ježišom kráčam, iste to viem, s ním neba slávu tu prežívať smiehem. Božie som dieťa, kúpil ma on, krv zmila hriechy, ja pokoj mám v ňom. Tebe buď chvála, Ježišu môj, istotu spási, dal mi kríž tvoj. Tebe buď chvála, Ježišu môj, istotu spási, dal mi kríž tvoj. Tebe buď chvála, Ježišu môj, istotu spási, dal mi kríž tvoj. Tebe buď chvála, Ježišu môj, istotu spási, dal mi kríž tvoj.